Hotovo. No dobre. Čo máme v zozname ďalej? Nič. To bola posledná položka. To čo má znamenať? Prečo tu postávate? Všetko je hotové, pán šéf. Okná sú umyté. Hej? Zmizite! Tomuto hovoríte umyté okna? No áno. Dúfam, že ste spokojní vy, práskač. Toto čo je toto, ha? Čo, ale... Táto špina, aha, a... táto čmuha, toto, hento, hento. Vy ste sa zbláznili? Taký som vytočený, že si to neviete ani predstaviť. Vy čo čumíte, vypadnite odtiaľto. Adelu som nachytal, ako ma podvádza. S vlastným manželom. A v pracovnom čase. Vy máte techtle s riaditeľkou? Samozrejme, že nie. A keď to takto bude pokračovať, tak ani nikdy mať nebudem. Vy ste mešuje. Tak, a teraz to znovu umiete a ja osobne na to dohliadnem. A prečo sa vršíte na mne? Pretože niekto si to odskákať musí!